Ty, Lacike, počúvaj, čo od nás môže chcieť na takomto odľahlom míste? Tu. No ja, ne? No jak ja mám vedieť, čo ty chceš od nás na takomto odľahlom míste? No, Lacike, ďusi, že čo od nás chce, ďusi. Ďusi? No. No tak to netuším ani ťuk. Počúvaj, Lacike, ja dúfam, že sa boss nedozvedel o tom, že sme vylopovali banku. Odkiaľ by sa to mohol dozvedieť? Nespomenul si niekde niečo, že ne? Že ne? Ja? Ja ne. A ty? Ja tež ne. Tak potom je to v poradku, ne? Už ide. Nazdar. No, nazdar. Nazdar, servus, ďusi. No, rád ťa vidím. Fajn. Vylúpili ste banku? My ne. My ne. Kto ti to povedal? Lacike. Lacike, ty si mu povedal, že sme vylopovali banku. Tak moment. Ja som nepovedal, že sme vylopovali banku. Ja som povedal, že sme banku vylopovali. Joj, debil. Fajn. Kde sú peniaze? My ich nemáme. Jaké peniaze? Jaj, tie peniaze. Ty zmizli komplet všetky. Všetky, víš čo, my sme otvorili ten kufrík a vtedy bol ten vietor, víš, jak fúkalo. Silný vietor 7 stupnice Richterovej. A všetky peniaze odfúklo do Rakúska. do Rakúska. Svine rakúske majú love, no. Fajn. Otvorte kufor. Nevy si otvoriť kufor, no čo, pomôžeme. Hej! Kufor vášho auta. Nášho auta? Lacike, my máme kufor? Obávam sa, že je v povinnej výbave zahrnutý. Ďuso, mám na teba otázku. Ty si istý, že kufor nášho auta? Otváraj. My máme kufrík. Fajn. A teraz otvor tento kufor. To nemôžeme. Víš čo, my to nemôžeme otvoriť, lebo my furt nosíme so sebou, víš, ampulky vírusu vtáčej chrípky. No, lastovičky, vrabce, nebezpečná vec. Fajn. Toto je čo? Vy ste chceli oloviť bosa? Ale Ne. Ďusko, ne to. Mama nás poslala kúpiť rožky, tak sme Vy ste chceli olupiť bosa! Ale nechceli. Vy ste chceli olupiť bosa! Ďuso, počúvaj, ne, títo peniaze, Vy ste to som chceli si ja oloviť bosa. vyšíbal. Ja som si ich vyšíbal. Otvorný kufor! Prisahám, Otvorný kufor! ja som... Otvorný kufor! Tento kufor? Áno! Ste chceli olupiť bosa! Nechceli. Puco, čo je? Však není žrení. Sleduj toho Ďusa, jaký má ku mne kamarátsky vzťah. Počúvaj, Lacike, veď ty si ho zastrelil. Kto? Ja? No ne ja. Ty si zastrelil Ďusa, ty si není kompletný. Čo teraz? Musíme ho zahrávať do vody. Opatrne. Počkaj, zlož mu nohy mu zlož. Pekne mu zlož nohy. Jemnúčko, opatrne. Zaber, Puco, zaber. Puco, No, dobrý kamarát to bol. bol. Lacike? No? Ale vyťahol si ty ten kufrík s tými peniazmi von z toho auta. Kto? Ja? No ne, ja. Ty si nevyťahol ten kufrík z toho auta. Ty si není kompletný, Puco. Jaj, mama.